Renault má, myslím, najviac výstavných premiér na Bratislavskom autosalóne 2013. Mohli by ste nám povedať, na čo ste najviac pyšní? No, pyšní sme na všetky z nich, lebo každé to auto je niečím špecifické a sú naozaj krásne a sme radi, že máme toľko noviniek, ktoré môžeme priniesť na slovenský trh. Ale môžem napríklad povedať niečo o Renaulte Captur, v ktorom momentálne sedíme. Je to úplne nový model v segmente B, čiže trošku väčšie malé vozidlo. Je to auto ideálne tak do mesta, ako aj na dlhšie cesty. Je tu vyšší posed, takže veľmi praktické nasadenie, vysadanie aj pre starších ľudí, ale rovnako si vychutnám aj ja, ktorý sa cítim stále mladý. A je to nádherné auto, už nesie novú identitu značky v prednej časti s veľkým logom na čiernom podklade, ktorý sa spája k svetávacím svetlometom. A takisto krásny aj vnútorný dizajn, sú tu použité veľmi kvalitné materiály, sú tu použité nové technológie, veľmi bohatá výbava od svetelného dažďového senzora, tempomat, napríklad navigačný a komunikačný systém MediaNow, v blízkej budúcnosti bude dispozícia aj multimediálny systém Arlink s možnosťou pripojenia na internet a využitia niektorých online aplikácií. Sú tu použité moderné Renault motory, k dispozícii sú dva benzínové motory s objemom 0,9 litra, trojválec s výkonom 90 konských síl a k dispozícii aj motor s objemom 1,2 litra s výkonom 120 konských síl a samozrejme aj dieselový agregát s objemom 1,5 litra a s výkonom 90 konských síl. A časom pribudne aj automatická prevodovka, 6-stupňová dvojspojková automatická prevodovka EDC. Čo je také špecifikum tohto auta, je napríklad tento šuflík v prednej časti, že to nie je klasická otváracia schránka, ale sa vlastne takto vysúva, tým pádom tam vzniká veľký objem, kde sa dá naozaj uložiť veľa vecí a ľahko prakticky sa po ním dostanete. S špecifikom zadnej časti je napríklad zadná posuvná lavica, čím si môžete zväčšovať batožinový priestor podľa potreby. Či ide viacej ľudí v aute, potrebujú sedieť na zadných sedadlách, tak sa sedačku posuniete dozadu, alebo naopak idete len dvaja v aute, potrebujete previesť viacej predmetov, tak si posuniete lavicu dopredu a vznikne väčší batožinový priestor. Potom je tu špecifikum, napríklad veľmi dizajnové, tieto vrecká na odloženie vecí vzadu, ktoré zrovna nemáme, je to v tom druhom aute, pardon. Ale môžete potom pozrieť v tom druhom vozidle, máme také pásiky, ktoré aj dizajnovo veľmi pekne vyzerajú v aute, zároveň sa tam dá odložiť nejaké predmety. A čo ešte také? Ja veľmi oceňujem, že to je v podstate plast zo zadnej strany sedadiel. Čo je praktické pre deti, áno, že keď to okopávajú. Áno, sa utrie a presne, to je úplne úžasné. A kedy si môžu, alebo môžu si už teraz objednávať a zakúpiť tento automobil Slovak? Ešte nie, objednáme, teda zákaznícke objednávky otvoríme v druhej polovici mesiaca máj. Čiže toto v podstate ich navnadíte a vy premýšľali dostatočne dlho? Tak našim cieľom bolo samozrejme ukázať toto vozidlo v predpremiére na Slovensku, na Bratislavskom autosalóne, aby zákazníci videli, keďže to uvedenie na trh je už čoskoro, aby videli, na čo sa môžu tešiť. Ďakujem pekne. Ďakujem sa stalo.